Mortis je zabijak a jeho najväčšou silou je schopnosť vyradiť celý nepriateľský tím sám. Ale to, čo z neho urobilo jedného z najobľúbenejších a najhranejších brawlerov v hre, je fakt, že je jediný, kto dokáže streliť takýto gól v Brawl Ball. Dobre, najprv pre tých, ktorí Mortisa nepoznajú, vám rýchlo ukážem, ako funguje. Jeho útoky sú to, čo nazývame úskoky, čo znamená, že sa pohybuje dopredu zároveň s útokom. Jeho super spôsobuje poškodenie a za každým, keď zasiahne nepriateľa, obnoví ti zdravie. A ak 4,5 sekundy nezaútočíš, naplní sa ukazovateľ a keď je plný, zdvojnásobí dosah tvojho ďalšieho úskoku. Mortis sa najčastejšie hrá v režimoch Brawl Ball, Jam Grab a Bounty. Na hviezdnu silu ti odporúčam zvoliť Sneaky Serpent. Umožní ti oveľa rýchlejšie získať späť svoj dlhý úskok. Ako gadget, si vyberte Survival Shovel. Pomáha ti oveľa rýchlejšie dobíjať výstrely a keďže Mortis má veľmi pomalú rýchlosť dobíjania, je to veľmi užitočné. Na výbavu si vezmi Damage a Shield. V určitých situáciách môžu byť hrateľné aj iné, ale vo väčšine prípadov sú tieto dve najlepšie. Takto vyzerá kompletný build. A teraz, už mi len zostáva naučiť sa s ním hrať. Podľa mňa je toto tá najdôležitejšia časť a práve teraz by si mal dávať najväčší pozor. Aby si hral Mortisa dobre, riad sa veľmi jednoduchým pravidlom. Vždy používaj svoj super na viacerých nepriateľov naraz. Na to sú dva dôvody. Prvým je, že keďže Mortis útočí na blízko, nevyhnutne utrpí nejaké zranenia, takže liečiť sa je mimoriadne dôležité a pripomínam, že čím viac nepriateľov zasiahneš, tým viac sa vyliečíš. Druhým dôvodom je, že čím viac nepriateľov zasiahneš svojim super útokom, tým rýchlejšie sa ti nabije znova. Doteraz som ti nechcel dávať príliš veľa informácií na zapamätanie, ale to, čo ti teraz poviem, je žiaľ nevyhnutné. Keď sa zápas začne, musíš zasiahnuť 5 nepriateľov, aby si odomkol svoj prvý super útok. Nie je to úplne nevyhnutné sa to naučiť, ale je vždy dobre to vedieť. Keď použiješ svoj super útok len na jednu osobu, musíš potom zasiahnuť 4 nepriateľov, aby si ho znova odomkol. Ak ho použiješ na 2 nepriateľov, budeš potrebovať už len 2 útoky a ak na 3 nepriateľov, stačí ti už len 1 útok. Existuje malý trik, ako si ho nabiť rýchlejšie. Keďže Mortis má útok s plošným účinkom, môže jedným útokom zasiahnuť viacerých nepriateľov. Takže, ako vidíš, svoj super útok si môžeš nabiť viackrát. Problém, s ktorým sa často stretneš, je, že aby si mohol použiť super útok na viacerých ľudí, musia byť v jednej línii. A ako asi tušíš, nebudú vždy zoradení v jednej línii. Ale ako sa hovorí, každý problém má riešenie. A riešením tohto problému sú vaše pomlčky. Stačí, ak použiješ dash na to, aby si sa dostal do správneho uhla, kde budú nepriatelia zoradení. Samozrejme, toto je len priateľský zápas, ale teraz ti ukážem skutočné herné situácie, aby si to pochopil ešte lepšie. V tejto situácii to ešte nevidíte, ale v kríkoch boli 2 nepriatelia, tak som sa rozhodol vrhnúť sa na Franka. A teraz, ako vidíš, mám perfektný uhol na svoj super útok. Snažil som sa zasiahnuť všetkých 3, ale trafil som len 2 nepriateľov, čo je aj tak naozaj dobré, úprimne. Takže, ak si dával pozor predtým, viem, že potrebujem použiť 2 útoky, aby som získal svoj super späť. Ako sa dalo čakať, spravil som 2 útoky, získal som super späť a tento raz sa mi podarilo zasiahnuť všetkých 3. Takže tento raz potrebujem už len 1 útok. Urobím útok a opäť sa mi podarí zasiahnuť všetkých 3. A vďaka 3 superom, ktoré som trafil, už nemajú žiadne zdravie, takže už ich len musím doraziť. V tejto situácii ešte nemám svoj super, ale chýba mi už len 1 zásah, aby som ho získal. Tak som si odomkol super a použil ho na 2 ľudí. Normálne potrebujem 2 deši, aby som ho získal späť. Ale ako som spomínal predtým, ak zasiahnete 2 nepriateľov, jedným dashom nabijete si super 2-krát. A presne to som tu spravil. Opäť som použil super na 2 ľudí, použil som dash, aby som zabil Miziho. A teraz sa dostaneme do veľmi špecifickej situácie, kde použijem svoj super len na jedného človeka, pretože ak Spike zomrie, zaručí nám to gól. Takže v tomto prípade sa to oplatí. Teraz, keď už viac menej poznáte Mortisové komba, bohužiaľ, mám pre vás zlé správy. Nemôžete len tak zaútočiť na kohokoľvek. V Brawl Stars existuje niečo, čomu hovoríme matchupy, teda sú brawlery, ktorí iných protihráčov priamo protiútokujú. Napríklad, ak sa pokúsim zaútočiť na Shelly, ktorá má super, neskončí to veľmi dobre, to isté platí aj pre Nani alebo Galea. O matchupech je toho potrebné vedieť veľa. Kočokodám, vysvetľovať ich jeden po druhom by zabralo veľa času, ale pokúsim sa vám to zhrnúť čo najjednoduchšie. Medzi brawlerov, ktorým by ste sa mali vyhýbať, patria hlavne tí, ktorí dokážu za krátky čas udeliť veľa poškodenia, ako Bull, Shelly alebo Griff so svojím superom.
Problém s takýmito brawlermi je, že vás môžu zabiť skôr, než budete mať šancu sa vyliečiť. Takže ak máte na výber, snažte sa im čo najviac vyhýbať. Sú tu aj brawlery, ktorí vám znemožnia útočiť a verte mi, proti takým naozaj nechcete hrať. Keď sa s nimi ocitnete v boji zblízka a už nemôžete útočiť, máte chuť sa rozplakať. Takže týmto sa určite vyhýbajte. Ďalej sú tu brawlery, ktorí vás síce o niečo menej otravujú, ale stále je to veľmi nepríjemné. Sú to tí, ktorí vás dokážu odhodiť alebo omráčiť. Aby som to trochu zhrnul, ak sú sami jeden na jedného, môžete na nich zaútočiť, ale ak sú blízko svojho spoluhráča alebo niečoho podobného, buďte opatrní, pretože sa môžu na vás vrhnúť a zabiť vás skôr, než budete mať šancu sa vyliečiť. A ako posledný otravný typ brawlera sú tu všetci tí, ktorí majú veľkú mobilitu alebo dokážu ľahko utiecť. S nimi je to isté. Nemusia vás priamo protiútokovať, ale zabránia vám zasiahnuť svojim súperom viacerých ľudí. Takže áno, naozaj to nie je ideálne. Keď to všetko počujete, asi si hovoríte, čo vlastne zostáva, ale nebojte sa, teraz sa budeme rozprávať o brawleroch, ktorých môžete poraziť. V prvom rade sú tu hádzači, veľmi často sú slabí v boji zblízka a môžete sa k ním ľahko priblížiť, takže neváhajte na nich útočiť počas celej hry, ak to potrebujete. Potom sú tu brawlery, ktorí nerobia veľa poškodenia a tých je v skutočnosti celkom dosť, takže pri nich platí to isté. Sú pre teba ideálnymi cieľmi. Sú tu aj brawlery s nízkym zdravím, ktorých dokážeš vyradiť na 2 alebo 3 údery. A nakoniec sú tu tí, ktorí majú medzi útokmi oneskorenie, alebo strieľajú v dávkach. No, pri týchto je to trochu zložitejšie, pretože na nich môžeš útočiť a zároveň sa vyhýbať ich strelám. Ale nie je to také jednoduché, stále to vyžaduje trochu tréningu, ale neboj sa, všetko toto sa naučíš prirodzene, keď budeš viac hrať. Takže ak si začiatočník, neboj sa, ak v prvej hre stále zomieraš. Je to normálne. Každý si tým prešiel a nemal by si sa nechať odradiť. Takže práve sme videli, že nemôžete útočiť na kohokoľvek. Pri Mortisovi sú dve dôležité veci, na ktoré si treba pozor: zdravie nepriateľa a jeho munícia. Podľa nich existujú brawlery, ktorí vás za normálnych okolností porazia, ale v niektorých situáciách nemusia byť hrozbou. Vezmime si ako príklad Jackie. Ako vidíte, jeden na jedného nemám takmer žiadnu šancu. Ale Brawl Stars nie je len o súbojoch jeden na jedného. No, zjavne prežívam, ale aj tak momentálne si tým nie som úplne istý. Každopádne je možné, že niektorý z tvojich spoluhráčov zníži Jackie zdravie a v tom prípade vyhrávaš ty, už nie ona. To bolo o bodoch zdravia, čo je celkom ľahké si všimnúť. Ako som však spomínal predtým, platí to aj pre muníciu. Ak sa vrátime k príkladu z Jackie, ktorá už nemá žiadnu muníciu, ti nemôže ublížiť, takže automaticky vyhrávaš. Ale aby si to vedel, musíš ich vedieť spočítať a priznávam, že ak práve začínaš, nie je to najjednoduchšie. Len si skús zapamätať, že brawler, ktorý ťa za normálnych okolností prekonáva, ak už nemá žiadnu muníciu alebo zdravie, už ťa vlastne neprekonáva. Takže je na tebe, aby si bol trpezlivý a počkal na príležitosti. Teraz sa budeme rozprávať o všetkom, čo môžeš s loptou v Brawl Balli robiť. Túto časť rozdelím na 2 kroky. Najprv ti ukážem všetko, čo sa dá s Mortisom robiť a potom ti dám niekoľko situácií, pri ktorých zastavím, aby si mohol sám skúsiť rozmyslieť, čo urobiť. Najjednoduchšie je jednoducho hodiť loptu a zároveň spraviť dash. Stačí 2-krát ťuknúť na to isté miesto a zvládneš to bez väčších problémov. Mal by si vedieť, že existuje aj variácia. Môžeš to spraviť aj o stenu, ale neodporúčam to. Úprimne nie je to veľmi užitočné. Ďalej je tu časť s tvojím superútokom. Na to existujú 3 variácie. Na všetky 3 budeš potrebovať svoj super útok a dlhý dash bez ohľadu na to, o ktorú ide. Prvá je to jednoducho hodiť loptu a znovu ju zdvihnúť. Mal by si vedieť, že na toto nevyhnutne potrebuješ dobré pripojenie, takže ak často zažívaš bugy alebo oneskorenie, bude to veľmi ťažké. Druhá možnosť je rovnaká, ale robíš to o stenu. A posledná je, že hodíš loptu, ale hneď nedašuješ, takže potom môžeš použiť všetky svoje deše a dostať sa naozaj ďaleko. Naozaj ti neviem presne povedať, kedy ktorú z nich použiť. Musíš si jednoducho vybudovať akýsi herný cít, keď budeš stále hrať. Je to trochu ťažké vysvetliť, ale čím viac budeš hrať, tým ľahšie budeš dávať skvelé góly. Ako som povedal, ukážem ti niekoľko akcií zo skutočných zápasov, kde akciu zastavím. Možno ti pomôže, keď sa pokúsiš zistiť, čo som mohol urobiť, aby si to potom vedel urobiť aj ty v reálnych zápasoch. Tak poďme na to.